Vieš čo? Škoda, že si na tie liany v džungli nezohnal zelený toaletný papier. Čo to tam dáváš? No veď vidíš, sťahujem do džungle aj medveďa Balu. Počkaj. Tak v tom prípade bude na konári vedľa neho sedieť aj opičí kráľ Koloman. A medzi nimi si môže poskakovať taký malý chlapec ako ja. No, ak si chlapec knihy, tak áno. Ale ja som len Nikolás, ja nebývam v knihe a mám iba škrečka. No počúvaj, Nikolás, a poznáš ty vôbec Maugliho? Tu je nejaký chlapec z našej školy? To je chlapec z džungle, teda presnejšie z knihy džungli. Džungľa bola jeho domov a ja mám recept na jeho obľúbené jedlo. Ak ste náhodou o knihe spisovateľa Rudyarda Kiplinga The Jungle Book, kniha džungli, ešte nepočuli, rýchlo to dožente. Ak ešte neviete čítať, určite sa veľmi rád stane vašim spoločníkom pri čítaní Ocino. Rozpovie vám príbeh o malom chlapcovi menom Maugli, ktorého v džungli vychovala vlčica Akela a jeho zvieracími kamarátmi sa stali medveď Balu a čierny panter Bagíra. Ale kým sa začítate, pripravte si svieži olovrant ako Maugli. Malý chlapec z veľkej džungle. Dnes použijeme na prípravu veľmi netradičné suroviny. Kokosový orech, citrón, kiwi, vanilkový lusk, mango, mandarínku, banán, kúsok vianočky alebo bábovky a ananás. Tak ako Nikolás, ovocie? Umyté, Ruky umyté a pripravené. Začneme dobrým krémom. A aby bol netradičný a exotický, čo by ste povedali na to, keby bol kokosovo-vanilkový? Z obchodov poznáte kokosy v hnedej tvrdej šupke. Rozdeliť ho a ošúpať, to veru nie je nič pre Nikolásové a veru ani vaše ručičky. Nastrúhať bielu dužinu sme však v ateliéri dokázali. Nikolás už šľahá v mixéri šľahačkovú smotanu, ja vyberiem z vanilkového lúsku jadierka. Teraz do šľahačky pridáme trochu cukru. Dnes tu máme novinku pre všetky mamičky, ktoré chcú krmiť zdravo svoje detičky. Brezový cukor je zdravší ako cukor klasický. Pri sladenej šľahačke Nikolás zamieša nastrúhaný kokos, vanilkové semienka a jednoduchá kokosová pena je na svete. Toto mi asi bude chutiť. No to dúfam, to je mango. A dúfam, že to bude chutiť nielen Nikolásovi a Mauglimu, ale aj vám. Áno, áno. Kokosovú šľahačku budeme prekladať ohosím a niečím pečeným. A na to sa super hodia zvyšky koláčika, ktorý upiekla mamina možno ešte včera. Nikolás už krája na malé kocky citrónovú bábovku, ktorú si Tommy priniesol na desiatu. Využiť môžete aj vianočku, croissant alebo iné sladké biele pečivo či koláče. Kocky necháme v miske a pustíme sa do ovocia. Nikolás, jedol si už niekedy takýto ananás? Ale bol to kompot z konzervy. A ty? No, ja som už čerstvý ananás jedla, ale mango dnes vyskúšam s tebou a s deťmi poprvýkrát. Toto je mango. A nevyskúšala som ho nie preto, že by som nechcela, ale preto, že v našich obchodoch ho väčšinou môžete kúpiť len nezrelé a tvrdé. Toto mango je zrelé, ale zaplatili sme za neho o trochu viac.
Isto viete, že tieto žlté svetlé kúsky sa volajú ananás. Obsahuje veľa dobrých vecičiek pre naše zdravie a v tomto období si ho môžete s rodičmi dopriať aj čerstvý. A toto sú kiwi, toto pozná každý. Toto oválne vajíčko so zelenou dužinou obsahuje veľa vitamínov, ktoré nám v najbližších mesiacoch pomôžu, aby sme boli zdraví. A ešte tu máme mandarinku. Ovocie sme nakrájali na kocky a krúžky a dobre pokvapkali citrónovou šťavou. Tak čo, šéf kuchár, vieš, čo bude ďalej? No jasné, poháre. Presne tak. Poháre alebo fľaše. Na dno kokosovo-vanilková šľahačka. Potom farebné kúsky ovocia. A na ovocie kocky bábovky. Koláčik opäť polejeme kokosovou šľahačkou a posypeme strúhaným kokosom. Rovnakým spôsobom si môžete naplniť fľaštičky alebo plastové nádobky a zobrať so sebou. Do džungle. Do džungle alebo zajtra na 10. do školy. Pustite ma! Zakričal chlapec a skočil. Pozbieral všetku odvahu a s horiacou vetvou sa rozbehol k tigrovi. Joj, to je škoda. A to bol iba Maugli. V tejto knihe džungli nájdeš ešte plno ďalších džunglopríbehov. Škoda je to, že nebývam v džungli. A ty by si sa nebál všetkých tých veľhadov a tigrov? Samozrejme, že by som sa bál, ale zobral by som si so sebou aj svojich kamarátov a boli by sme spolu výnimoční. Boli by ste? Tak vieš čo, Niko, poď sem. Ja si ťa trošku vyšetrím. Ukáž. A hlavičku máme, to je najdôležitejšie. V hlavičke zo pár nápadov. Ručičky fungujú. Vieš čo? Veď ty si už teraz výnimočný. Buďte aj vy výnimoční. Alebo aspoň vyskúšajte výnimočný šalát z exotického ovocia. Ako túto výnimočný Nikolás a Maugli. Na svieži exotický šalát sme si nakrájali netradičné ovocie. Ananás, mango, kiwi, banány a mandarinky. K ovociu sme si nakrájali kúsky bieleho sladkého pečiva, bábovky. Ako dressing sme použili šľahačku zmiešanú s čerstvým strúhaným kokosom a jadierkami z lusku vanilky. Šľahačku sme prisladili brezovým cukrom.